tej batoci. Čo? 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 Ideme? Tento? Ja prejdem tajto. To je jedno kde, že? Aha. Pôjdeme rýchlejšie. No, čižek, ideme. Treba tam zabrať, no. Čo? Ideme. Ideme.
Nastred. Nastred, no. Doprava. Doprava? Doprava. Doprava? Doprava. No. Musíme jít doprava, ne? No. Taký malý vodopad mohol by, nie? Bude také niečo. Ostane vyset. No. Ja keď začnem, tak budeme sa otáčať. Čo? Budeme. Máte kamene! Máte kamene!
ono, čo je konečné. Naberáme rýchlosť! Vlevo. Vlevo. No, vlevo. No, Janka, ty musíš zabrať. My nie. Čo? Je to dohora, či ako? No? Dobre, dobre. Také malé vonky.